Pekný večer, vitajte aj pri športe. Nečakané, ale o to radosnejšie. Erik Vlček a Juraj Tar vyhrali na majstrovstvách sveta v rýchlostnej kanoistike preteky na 1000 aj 500 metrov. Z Moskvy si priviezli domov zlatý poklad. Francúz Joao Wilfried Tsonga predviedol na tenisovom Rogers Cupe v Toronte parádnu jazdu. Vyradil svetovú jednotku Novaka Djokoviča, Brita Andyho Murrayho a vo finále aj švajčiarsku legendu Rogera Federera. Juraj Halenár je streleckým rekordérom najvyššej futbalovej súťaže na Slovensku. Dvoma gólmi v Košiciach, kde Slovan vyhral 2-1, odskočil v historických tabuľkách svojmu doterajšiemu spolurekordérovi Robertovi Semeníkovi na číslo 122. No a pridám ešte informáciu z tábora Belasích. Už je to definitívne. Slovan angažoval Samuela Štefánika z holandského Nijmegenu. Futbalisti Trenčína si po vypadnutí z Európskej ligy chceli napraviť chuť v domácej súťaži a do Ružomberka si prišli po víťazstvo. Napokon však z toho bola remíza 1-1. Najlepší strelec v histórii futbalových majstrovstiev sveta Miroslav Klose ukončil reprezentačnú kariéru. 36-ročný útočník je po Filipovi Lámovi druhým zlatým Nemcom, ktorý sa rozlúčil s národným tímom po brazílskom šampionáte. Slovenskí basketbaloví reprezentanti na úvod kvalifikácie majstrovstiev Európy 2015 zlyhali. V Pezinku nečakane prehrali s Rumunskom 69-81. Po štúdijnej prestávke sa Richard Varga vrátil do seriálu Svetového pohára. V šprint triatlone v centre mesta v maďarskom Tisaújvároši skončil 12. No a silným motorom bude patriť aj záver. To, čo sa stalo na pretekoch NASCAR v New Yorku, je pre silné nátury. Ale určite vás upokojí informácia, že jazdci vyviazli bez vážnych zranení. Robert De Niro, Dustin Hoffman či Ben Stiller vám budú na Markíze robiť spoločnosť už o chvíľu v komédii Fotri sú lotri, tak im nedajte košom. Pekný večer prajem a zajtra dovidenia.